Tento článok sa sústredí na vane pre bábätká, ich rôzne typy, ako aj na dôležité príslušenstvo, ktoré by mali mať rodičia pri kúpaní. Kúpanie bábätka je nielen otázka jeho osobnej hygieny, ale aj možnosť rozvinutia citovej väzby medzi dieťaťom a rodičmi. Je to tiež ideálna chvíľa na hranie a učenie sa prvým životným skúsenostiam. Ak ste teda novopečení rodičia alebo si len plánujete nákup vany pre svoje malé zlatíčko, tento blog je určený práve vám. Priblížime vám svet detských vaničiek a pomôžeme vybrať tú najlepšiu pre vaše potreby a pohodlie vášho dieťatka. Dôvody, prečo zvoliť správnu detskú vaňu pre bábätko. Viete, ako dôležité je pre bábätko mať správnu vaňu? Ak nie, tak vám to teraz poviem. Najprv musím povedať, že táto téma je naozaj blízka môjmu srdcu. Môj prvý malý bol totiž veľmi citlivý a som rada, že sme mu našli ideálnu vaňu. Je to podstatné hlavne kvôli bezpečnosti vášho maličkého. Malé deti sú šmykľavé, zvlášť keď sú mokré a mydlené. Správna vaňa im poskytne stabilnú oporu a zabráni nebezpečenstvu pádu alebo koskosti. Vaňa by navyše mala byť dostatočne hlboká na to, aby dieťatko mohlo byť ponorené do teplej vody a zároveň ho predsa len trochu držalo nad hladinou. Nie je nijak príjemné ani pre vás, ani pre bábätko lietať za utiekajúcimi kačičkami po obrovskej kúpeli. A nehovoriac o tom, ako nám pomôže udržať vodu teplou dlhší čas. Dôležitou vecou pri výbere vane je bezpečnosť. Vaňa by mala mať stabilné nohy alebo iný typ podpory, aby nebol problém s jej prevrátením. Potom samozrejme hľadíme aj na komfort, nie len pre dieťa, ale aj pre nás. Kto z nás už nemal po kúpaní bábätka bolesti chrbta? Preto je dobré myslieť aj na ergonómiu. Veľkosť a tvar. Niektorí rodičia preferujú menšiu vaničku, do ktorej privediete teplú vodu priamo z kohútika kvôli ekológii. Toto sú len niektoré zo zásad pri výbere ideálnej vane pre kúpanie bábätka. Myslite hlavne na bezpečnosť svojho maličkého a komfort seba samých. No a potom tu máme aj komfort pre dieťatko aj rodičov. Vyberieme si model so zakrivením alebo bez neho. To už záleží skôr na osobnej preferencii. Materiál vany musí byť odolný voči škrabancom a ľahko umývateľný. Ale pozor! Niektoré plastové vany môžu obsahovať škodlivé látky. Napokon mi napadá ešte jedna vec. Materiál vane nemal by obsahovať žiadne škodlivé látky. Predstavte si ten malý ružový zadok ponorený do chemikálií, no nie práve najpríjemnejší obraz, že? Takže áno, pri voľbe detskej vane treba brať do úvahy viacero faktorov. Ale verím, že ak budete postupovať premyslene a pozorne sledovať reakcie svojho drobca, určite sa vám podarí vybrať tú najlepšiu možnosť. Lebo predsa len, nič neprekoná radostné čľapkanie spokojného bábätka vo vani. Príslušenstvo, ktoré by nemalo chýbať pri výbere vane. Pri výbere ideálnej vane pre vaše bábätko sa nesmieme zamerať len na samotnú vanu. Je dôležité myslieť aj na príslušenstvo, ktoré by mohlo uľahčiť kúpeľné rutiny a spraviť ich bezpečnejšími pre naše malé ratolesti. Čo teda vlastne potrebujeme? Na prvom mieste je to stabilný stojan alebo podstavec, ktorý zabezpečí, že vanička zostane pevne na svojom mieste po celú dobu kúpania. Predstavte si, ako s malým dieťaťom v náručiach manévrujete s klskou a ťažkou vaničkou plnou vody, nie veľmi bezpečné, že? Stojan na vaničku rieši tento problém úplne. Potom tu máme špeciálne sedadlá alebo matrace, ktoré umiestnite priamo do vany. Tieto pomôcky poskytujú dodatočnú oporu a komfort pre bábätko počas jeho prvého kontaktu s vodou. A čo teplota vody? Ak si nie ste istí, aká by mala byť správna teplota vody pre kúpanie vášho drobca, investovanie do jednoduchého digitálneho teplomeru určite neurazí. A ešte jeden tip.
Antibakteriálny šampón alebo gély na telo určené práve pre citlivú pokožku novorodenca nemusia chýbať. S takouto starostlivo vybraným príslušenstvom bude každá minúta strávená vo vaničke nielen bezpečná, ale aj príjemná a relaxujúca skúsenosť pre vaše bábätko. Bezpečnostné tipy pri používaní detskej vane. Prvým pravidlom je nikdy nenechávať dieťa samo vo vani. Aj keby sa len zdalo, že idete pre niečo do vedľajšej izby na sekundu. Nikdy neviete, čo sa môže stať a aké rýchle to môže byť. Druhou vecou je teplota vody. Tá by nemala presiahnuť 37 stupňov Celzia. Myslím si ale, že najlepší spôsob kontroly teploty vody nie je termometer, ale skúsiť ju sami, ak sa teplota javí ako príjemná pre vašu pokožku a nie je ani horúca ani studená. A posledným bodom je použitie špeciálnej protišmikovej podložky na dno vane, aby ste zabránili možnosti šmyknutia alebo pádu vášho bábätka. Takto jednoduché to teda je. Ale aj keď sú tieto tipy jednoduché a logické, stále ich treba dodržiavať každý deň, pretože nielenže pomôžeme chrániť zdravie nášho dieťaťa, ale tiež budeme v psychickej pohode, že robíme čo môžeme za jeho bezpečnosť pri kúpeli. Záver. Po prečítaní tohto bloku by malo byť jasné, že výber správnej detskej vane je kľúčovým faktorom pri zabezpečení bezpečného a pohodlného bábätko kúpania. Odolnosť, veľkosť, materiál a ďalšie aspekty sú dôležité pri rozhodovaní o najlepšej vane pre váš malý poklad. Pravdepodobne ste si uvedomili aj význam vhodných doplnkov. Vane príslušenstvo, ktoré môžu proces kúpania ešte viac uľahčiť a prispievať k celkovému komfortu dieťaťa. Dobre premyslený nákup vany môže nielen zlepšiť skúsenosti s kúpaním vášho bábätka, ale tiež prispievať k jeho zdraviu a blahu. Na záver sa nám javí ako najdôležitejší fakt, že spokojnosť bábätka by mala byť prioritou číslo 1 pri výbere vane i jej príslušenstva. Nečakajte a začnite nakupovať v našom webovom obchode KDS Shop ešte dnes. Zabezpečte svojim deťom kvalitné produkty, ktoré sú nielen pekné na pohľad, ale aj bezpečné a komfortné.